Rok 1999. Argentína. Pohorie Ant. Dvaja archeológovia lezú na vrchol sopky Llullaillaco, 6739 metrov nad morom. Je to jedno z najvyšších miest na Zemi, kde kedy človek kopal. A keď sa dostanú na vrchol, nájdu niečo, na čo nie sú pripravení. 3 deti, uložené v zemi. Vyzerajú, ako by len spali. Nie sú živé. Ale nie sú ani mŕtve. Aspoň nie tak, ako by ste čakali. Sú zmrazené. Dokonale. 500 rokov. A keď vedci začnú skúmať, čo sa im stalo v posledných hodinách života, otvoria sa otázky, na ktoré odpovede sú oveľa temnejšie, než ktokoľvek čakal. Dnes vám poviem ich príbeh. Skôr než sa dostaneme k deťom samotným, musíme pochopiť, kto ich tam dal. A prečo. Inkovia. Pravdepodobne najväčšia ríša, o ktorej väčšina Európanov nikdy riadne nepočula. V roku 1438 začali budovať impérium, ktoré sa tiahlo pozdĺž celého západného pobrežia Južnej Ameriky. Od dnešného Ekvádoru až po Čile. Viac ako 12 miliónov ľudí. Tisíce kilometrov ciest vyskladaných kameňom. Pevnosti, chrámy, zásobníky jedla. Všetko bez kolesa, bez písma a bez železa. Španieli, keď ich dobili v roku 1532, neverili vlastným očiam. Ale Inkovia verili niečomu, čo ich privádzalo až na vrcholky hôr. Že bohovia žijú tam hore. A že najcennejšia obeť, ktorú im môžeš dať, je ľudský život. Zvlášť ten najčistejší. Dieťa. Inkovia tomu hovorili kapacocha. Nešlo o bežnú obetu. Kapacocha bola vyhradená pre najvýnimočnejšie momenty. Korunovanie nového vládcu, veľké prírodné katastrofy, vojny. Bola to komunikácia s bohmi na najvyššej úrovni. A deti, ktoré boli vybrané, neboli vybrané náhodne. Boli to deti bez akéhokoľvek telesného nedostatku. Dokonalé, zdravé, krásne. Často pochádzali z významných rodín z celej ríše. Pre rodičov to nebola tragédia. Aspoň nie tak, ako by sme to vnímali dnes. Bolo to vyznamenanie. Ich dieťa sa stane Božím poslom. Bude žiť večne na vrchole hory. Výber prebiehal cez celú ríšu. Vybrané deti potom absolvovali dlhú cestu, niekedy tisíce kilometrov, do hlavného mesta Cusco, kde ich slávnostne privítali. Dostali nové šaty, špeciálne jedlo, boli vyhlásení za posvätné. A potom začala záverečná púť. Hore, na vrchol. Späť do roku 1999. Archeológ Johann Reinhardt a jeho kolegyňa Constanza Ceruti sa po mesiacoch príprav dostávajú na vrchol sopky Llullaillaco, na hranici Argentíny a Čile. Výška 6739 metrov. Pre porovnanie, Mount Everest má 8849 metrov. Llullaillaco je druhá najvyššia sopka na svete. Vzduch je tam taký riedky, že väčšina ľudí bez kyslíka stratí vedomie. Teplota klesá hlboko pod nulu. A práve táto nehostinná krutosť prírody zachovala to, čo vedci nájdu. Niekoľko metrov od vrchola. Kamenná komora, pod zemou. 3 deti. Dievča, odhadovaný vek 13 rokov. Neskôr dostane meno La Doncella, panna. Druhé dievčatko, asi 4 až 5 rokov. La Niña del Rayo, dievča blesku, pomenované podľa toho, že ju po smrti zasiahol blesk. A chlapec, tiež 4 až 5 rokov. El Niño, chlapec. Ich telá boli tak dokonale zachované, že vedci pri prvom pohľade neverili, čo vidia. Koža, vlasy, nechty, oblečenie, všetko neporušené. 500 rokov. A vyzerali, ako by zaspali len včera. Keď sa telá dostali do rúk vedcov, začalo sa jedno z najdôkladnejších forenzicko-archeologických vyšetrovaní v histórii. Týmy z Dánska, Veľkej Británie, Argentíny a ďalších krajín urobili CT skeny, analýzy DNA, skúmali vlasy, kosti, vnútorné orgány. A to, čo zistili, zmenilo náš pohľad na kapacochu navždy. Vlasy ako časová os. Vedci zistili niečo neuveriteľné. Vlasy fungujú ako biologický záznamník. Každý centimeter vlasov zodpovedá zhruba 1 mesiacu života. A keď analyzovali vlasy La Doncelly, mohli rekonštruovať posledný rok jej života, mesiac po mesiaci. Výsledky ukázali, že konzumácia koky, poslednej rastliny Inkov, dramaticky stúpla v posledných mesiacoch pred smrťou. Rovnako stúpla konzumácia alkoholu, čiči, fermentovaného nápoja z kukurice. Nebolo to náhodné. Vedci sa zhodujú.
Deti boli systematicky uspávané a omamované počas celého obradu. Nie z krutosti, ale preto, aby netrpeli. Aby zaspali pokojne. Ako zomreli? La Doncella a la Niña del Rayo pravdepodobne jednoducho zaspali v komore a zomreli na podchladenie. Bez bolesti. Vo sne. El Niño, chlapec, mal okolo tela laná. Na jeho oblečení vedci našli stopy krvi a zvratkov. Jeho smrť mohla byť násilnejšia. Prečo? Nevieme s istotou. Možno bol určený pre iného boha. Možno bol obrad pri chlapcoch odlišný. Toto zostáva jednou z nezodpovedaných otázok. Diéta posledného roka. Analýzy tiež ukázali, že mesiac pred smrťou dostávali deti výrazne viac bielkovín a luxusného jedla. Sušené mäso, špeciálne kukuričné pokrmy, jedlá vyhradené pre elitu. Inkovia ich doslova krmili ako kráľov. Pripravovali ich na stretnutie s bohmi. Dnes sú deti vystavené v Múzeu vysokohorskej archeológie v argentínskom meste Salta. Každá je v samostatnej rotujúcej vitríne s kontrolovanou teplotou a vlhkosťou. A keď sa na ne pozriete, pochopíte, prečo ich objavenie spôsobilo taký šok. La Doncella sedí v pozícii, v akej ju Inkovia uložili. Ruky zložené na kolenách, hlava mierne sklonená. Vyzerá pokojne, ale otázky zostávajú. Vedela, čo ju čaká? Bola to pre ňu česť alebo strach? Rozlúčila sa s rodičmi? Plakala? História nám dáva fakty, ale emócie, tie musíme domýšľať sami. A možno práve to je dôvod, prečo nás tieto 3 deti fascinujú dodnes. Nie sú len múmie, sú to konkrétni ľudia. S menami, s príbehmi, s posledným rokom života, ktorý veda dokázala rekonštruovať krok za krokom. Lulaylako nie je ojedinelý prípad. Po celých Andách, od Ekvádoru po Čile, archeológovia objavili desiatky podobných miest. Vrcholky hôr s kamennými komorami, v ktorých Inkovia pochovávali svoje obete pre bohov. Najznámejšia z nich je Mami Juanita, ľadová panna z Ampata, nájdená v Peru v roku 1995. Dievča vo veku asi 12 až 14 rokov, obetované pravdepodobne po sopečnej erupcii. Vedci odhadujú, že počas existencie Inkská ríše mohli byť takto obetované stovky detí, možno aj viac. Každé z nich malo meno, rodinu, príbeh. A väčšina z nich leží na vrcholkoch hôr dodnes, zamrznutá, neobjavená, čakajúca. Keď v roku 1999 Johann Reinhardt otvoril tú kamennú komoru a pozrel sa na La Doncella, pozrel sa na dievča, ktoré zomrelo 500 rokov pred jeho narodením. Na vrchole hory, kam ho nik neposlal. Pre bohov, ktorým on neverí. A predsa, niečo ho zastavilo. Niečo, čo nevie vysvetliť vedou. Možno to bol pocit, ktorý poznáme všetci. Že za každým historickým faktom stojí živý človek. Že história nie sú len dátumy a mená. Sú to príbehy. Príbehy ako tento. Ak vás zaujímajú ďalšie záhady starovekých civilizácií, dajte odber, nech vám ujde na budúce. A do komentárov napíšte, čo si myslíte? Bola kapacocha barbarstvo alebo hlboká forma viery? Rád si prečítam váš názor.